Jo, ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska tu máme video z Fortniteu po dlhej dobe. A dneska to bude strašná challenge, lebo keď prehrám túto hru, tak si idem dať vajcom hlavou. To by som fakt nechcel. Tak ideme do hry teda. Poďme na to. Čo nás nejmíme. No. Napíšte do komentáru, ako sa máte. Či dobre. Či ide to. Či proste jednička, keď ide to v pohode. 1+, keď je to výborne. A 3, keď to je zle. A 4, keď to je nie úplne hrozné, ale fakt hrozné. 5 najhoršie ako to môže byť. Takže my už sa nachádzame v hre. A ideme na to. Kde by sme tak skočili? Môžeme sem dať, kde? Môžeme skákať. Často nevejpnú to. Kde je ten forest, kamo? Tu. Ideme na to, dámy a pánové. Dúfam, že sa tešíte. Možno na moje trpenie a možno nie. Ale fakt nechcem, aby sa to stalo. To je veľa ľudí. Hej. Ideme sem. Si asi moc najlepšie nevybral. No, nevadí. Poďme vylútiť túto čestku. Ja som debil. Nie čestku. Za domeček. Som dlho Fortnite nehral. Čiže 3 týždne. Takže, alebo ne, tak veľa zase nie, ale troška si nakácame. Tak, počkal som, to si robil, tak či. Mám už nejakú základnú pištol, s ktorou môžeme strieľať, keby nikto náhodou išiel strieľať na nás, že jo. No. Tak to spravíme. Dobre, máme zelenú. Takže túto asi nikto nemal. Alebo neviem. Ďalšiu zelenú. Ty kokos, to čo je to sprostosť. Dobre, to som už bol vlastne nás. No. OK. A modrá zbraň, to sa nám zíde. Čakaj, idem si do tohto a to som dám drop item. To už nepotrebujeme. Najmä nejakých typkov, ktoré ho ideme zabiť. Vidíme, že nám tu nedajú nejaký bump alebo čo. Asi nie. Dobre, čo som sa zlakol, kámo. Tu máš kill. Kámo, nechcem prehrať. Nechcem tady prehrať, ty kokos, nechcem. Dobre, schýpol, kámo. Úplne zlakol, lebo som fakt nechcel prehrať takto z hurta. Ideme niekoho ešte zabiť asi. Chcel by som. Sme 77. To sa vyvíja dobre. 6.
Čo náš Godzilla portál je open GG. Tak ideme tam asi, no. Ja som debil. Dobre, chcípol. Jeden dead. Týpek nevedel, že čo. Tak, ideme dákam. Žijem. Ale ja nechcem proste prehrať. To je to najhoršie. To môže stať. A poďme do nejakého autíčka, aby sme tu mohli pekne vyhrať. Tak. No jo, mrahíme ho. Čo robím, kamo? Zabij. Drží. Heda. Dobre. Yes. Yes, sir, kámo. To chceš? By si teraz vyhrával a takto. Sťal pekný štart. Tu už mám, kámo, to nechcem. Kolem N. Dobre, tak to sú NPCčka ľahké, lebo som bronze ešte len, ale nemôžem to. Aby bolo celkom dosť blbé. Či, kámo. Čo to je? Čo? Toto už to všetci vyučili, dobre. To som videl typka. To asi nie. Dobre, tak nič. No. Kámo. Dobre, toto by mal byť typ, čo? Keď to by už vyučil toto. No, neviem. Asi tak nič. Asi to ale to len takto je. Čo máme tu tam. Tam nič dobrého. S takýmto lutom to veľa nenarobíme. No. Čo tu tady máme? Kámoško tu nemáš to dělat. Dobre, není tu nikdo, takže môžeme ísť zase niekam. Ne. Dobre, si pre ďalšie. GG, kamo. Čakám si sem. Jo, dobrý typčo. Dobre. Málo.
Poď, máme malo. Dobre, 160, kamo. Dobre, yes, kamo. Treba. Fúha. To bol ochod, že? No keďže ešte neobrali troška, ale do lobby proste. Tu nič. A ešte to je celkom veľa tých hadortí. Vidím, mierim na hlavu, čo chceš? Dobre. Musím to proste vyhrať, kámo. Tak. Ich prídu týpci. A pamätám asi. No a dúfam, že si mali dobrý deň, lebo ja keď prehrám, tak asi dobrý deň nebudem mať, lebo prehrám a dám si fajcu na hlavu. Ježišimaria, to je najhoršia challenge, čo môžem spraviť, kámo. Najhoršia. Kámo, keby som fakt prehral, tak aby som... Fúha. Musel by som to spraviť. GG. A to nechceš. Proste nechceš prehrať. Nechceš prehrať. Dobre. Dobre, si autíčko. Myslím, že keď toto rozstrieľaš, čo ja radšej ďalej od toho, tak ti to vlastne spraví to niečo? Asi nie. A ja im dobro. Ale tak mal som pravdu. Nič, no. Som myslel, že... OK, mňa vadí. Tu samozrejme spadnú nechceš proste. Si bol jaký boťák. Idem na toto. Ne, dobre, ešte, že som to nezomeral. Ja som chcel ísť na hento, ale to nešlo. GG. No dobré, ideme prostosti, ideme túto vyhrať už 20 ľudí dokonca to už. Ideme rozstrieľať, si ľudia vedeli, že som tu. Že jo, dámy a pánové, kam sa chcem dostať, že tam... Dobre, tak musíme ísť s týmto autom. Drtí, kamo, to kto to strieľa? Počkaj, nie. Drtí, kamo, mne sa to... Kamo, mám trafilo aj za mňa, či to je boťák taký? Kamo som, či to je taký boťák. GG, Alkane. GG, Alkane, GG. GG, Alkane, GG. A 14 ľudí dokonca. Komu keby som prehral že top 2, tak aby som to tu roztrieskal. To by vôbec nebolo dobrý.
Tak poďme. Tak poď, akože, tak poď. Si najhoršie auto zobral, ale... Tak, čo mám robiť? Počkej, že ja... Dobre. Čiže... No... Toto by mohli byť takí hráči, ako... By bolo aj dobrý. No. No, chcem vyučiť... Počkaj, to... Prečo keď to nechcem, ale... Papa mi dal to naspäť na naše najväčšie bezpečie. Kámo, what? What the hell? To čo robí? Nie, kámo. Čo ti dáva? Kámo. More. Nie. Takže ako vidíte, ľudia, aspoň nový bronz 2, super, kámo, to chceš, ale... Je dobre, ľudia. Musíš dať teda to vajco na hlavu. Takže ľudia, keďže som túto challenge nesplnil, musím si dať toto vajco na hlavu. Takže poďme to spraviť o 3, 2... Počkaj, ty ešte nemáš odber. Tak ho teraz dáme. Takže ešte raz 3, 2, 1. Tak sa poriadne Kámo, dúfam, že vám to bude stačiť, vy zmrdí. Teraz, kámo, podľa mňa dobre vyzerám, kúkam ako za to vajíčko. GG, wasting of food, čo som mohol jesť. Kámo, vy ste hrali. Čus.